Ak už viete, ako správne vyplniť vyhlásenie na uplatnenie nezdaniteľnej časti základu dane, určite sa vám zídu rady, ako vykonať ročné zúčtovanie, respektíve či vám môže ročné zúčtovanie daní vykonať zamestnávateľ. Ročné zúčtovanie daní za vás môže vykonať zamestnávateľ, ak ste nemali za zdaňovacie obdobie, teda kalendárny rok, príjmy zo živností, prenájmu, príjmy z prevodu hnuteľných a nehnuteľných vecí, príjmy zo zahraničia alebo iné príjmy. V prípade, že ste mali napríklad príjem z prenájmu alebo príjem zo zahraničia, ste povinní si podať daňové priznanie. Ak však máte len príjmy z hlavného pracovného pomeru a príjmy z dohody, môžete požiadať zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania daní prostredníctvom vyplnenia formulára. Ak zamestnávateľovi doručíte žiadosť o vykonanie ročného zúčtovania predávkov na daň z príjmov zo závislej činnosti podľa paragrafu 38, maximálne do 16.2.2016, zamestnávateľ za vás po predložení všetkých dokumentov vykoná ročné zúčtovanie. Formulár je veľmi podobný formuláru vyhláseniu, ktoré už isto viete vyplniť minimálne za pomoci nášho predchádzajúceho videa. Na žiadosti je potrebné, čo azda všetci zabúdajú, nakoľko si nevšímajú hlavičku formulára, vyplniť rok, za ktorý žiadate vykonať ročné zúčtovanie. V našom prípade do hlavičky formulára vyplníme rok 2015. V časti 1 údaje o zamestnancovi. V časti 1 je potrebné vyplniť čitateľne vaše identifikačné údaje, obdobne ako ste to vyplnili vo vyhlásení. Priezvisko, meno, rodné číslo. V prípade, že máte štatút cudzinca, uvediete dátum narodenia, adresa trvalého pobytu, vrátane vyplnenia ulice, popisného čísla, obce a štátu miesta pobytu. Do kolónky zamestnávateľ uvediete identifikačné údaje zamestnávateľa, ktorého žiadate o vykonanie ročného zúčtovania dane. Vetu pod tabuľkou vyplňa len cudzinec, ktorý si chce uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane na manželku, dieťa alebo doplnkové dôchodkové sporenie. Časť 2. Uplatnenie nezdaniteľných častí základu dane. V bode 1, ak máte doma manželku, ktorá nemala vlastné príjmy, alebo jej príjmy sú nižšie ako zákonom ustanovená výška 3803,33 eur, vyznačujte krížikom uplatňujem v bode 1. Nezdaniteľnú časť základu dane na manželku si môžete uplatniť len v tom prípade, že manželka spĺňa aspoň jednu z uvedených podmienok. Stará sa o vyživované maloleté dieťa, žijúce s daňovníkom v domácnosti, alebo v príslušnom zdaňovacom období poberá peňažný príspevok na opatrovanie, alebo bola zaradená do evidencie uchádzačov o zamestnanie, alebo považuje sa za občana so zdravotným postihnutím alebo za občana s ťažkým zdravotným postihnutím. Ak vaša manželka spĺňa jednu z podmienok, vyplníte jej osobné údaje do tabuľky, ako aj počet mesiacov, počas ktorých si nezdaniteľnú časť základu dane na manželku uplatňujete, teda počet mesiacov splnenia podmienky pre uplatnenie. Uvediete počet mesiacov, evidencii uchádzačov alebo počet mesiacov starania sa o maloleté dieťa. Do kolónky taktiež uvediete príjem manželky v zdaňovacom období, ktorý zároveň aj čestne vyhlasujete. Uvediete presnú sumu, ktorú zároveň musíte doložiť príslušnými potvrdeniami. Za príjem manželky sa nepovažuje príspevok a príplatok pri narodení dieťaťa, rodičovský príspevok, prídavok na dieťa, vianočný príspevok dôchodcom. Bod 2 sa týka zamestnancov, ktorí sú poberateľmi dôchodku, starobný, invalidný, predčasný. Tento bod, a teda krížik, vyznačí ten dôchodca, ktorého ročný dôchodok je menší ako nezdaniteľná časť základu dane, to je 3803,33 eur. Ak ste boli na začiatku zdaňovacieho obdobia, to je k 1.1. uznaným dôchodcom, vyznačujte krížik. Následne je potrebné uviesť sumu ročného dôchodku, ktorá vám bola vyplatená. V mzdovej účtovničke je potrebné doložiť potvrdenie o výške vyplateného dôchodku. Bod 3. Uplatnenie si nezdaniteľnej časti základu dane, príspevky na starobné dôchodkové sporenie. Túto časť vyplňa ten, kto má založené dobrovoľné starobné dôchodkové sporenie, tzv. Druhý pilier. Pre uplatnenie nároku na nezdaniteľnú časť základu dane si musíte okrem povinných príspevkov zo sociálnej poisťovne dobrovoľne prispieť na váš účet vedený dôchodcovskej správcovskej spoločnosti.
tomto prípade bude možné o túto čiastku znižiť si základ dane. Správcovská dôchodcovská spoločnosť pošle výpis príspevkov za kalendárny rok, na ktorom bude uvedený príspevok do sociálnej poisťovne, ako aj príspevky, ktoré boli odvedené dobrovoľne na základe vami uzatvorenej dohody so správcovskou spoločnosťou o dobrovoľnom príspevku. Zdôrazňujeme, že len dobrovoľné príspevky bude možné odpočítať z vášho základu dane. Maximálne vám môže zamestnávateľ pri ročnom zúčtovaní odpočítať váš dobrovoľný príspevok na starobné dôchodkové sporenie čiastku do výšky 988,80 eur. V prípade, že splňujete podmienky uplatnenia, nezdaniteľné časti vyznačíte krížikom a uvediete úhrnnú sumu preukázateľných dobrovoľne zaplatených príspevkov na starobné dôchodkové sporenie z priloženého potvrdenia. Potvrdenie o výške príspevkov na starobné dôchodkové sporenie zasiela príslušná správcovská spoločnosť. Originál je potrebné predložiť mzdovej účtovničke. Bod 4. Zníženie základu dane o príspevky na doplnkové dôchodkové sporenie, tretí pilier. Doplnkové dôchodkové sporenie je dobrovoľný tzv. Tretí pilier dôchodkového systému. Môžete si tak uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane maximálne vo výške 180 eur. V prípade, že máte uzatvorený tretí pilier s niektorou dôchodcovskou spoločnosťou, vyznačíte krížik a uvediete sumu z potvrdenia, ktoré vám zašle dôchodcovská spoločnosť. V prípade, že ste vyznačili sumu z potvrdenia, prosíme vás, aby ste toto potvrdenie doložili svojej mzdovej účtovničke. Aby ste si mohli odpočítať túto nezdaniteľnú časť základu dane, musí vaša zmluva spĺňať tieto podmienky. Príspevky na doplnkové dôchodkové sporenie ste zaplatili na základe účastníckej zmluvy uzatvorenej po 31.12.2013 alebo na základe zmeny dodatku účastníckej zmluvy, ktorej súčasťou je zrušenie dávkového plánu. Nemáte uzatvorenú inú účastnícku zmluvu podľa zákona o doplnkovom dôchodkovom sporení, ktorá spĺňa podmienky stanovené novelou zákona o doplnkovom dôchodkovom sporení. Časť 3. Uplatnenie daňového bonusu. V tejto časti si uplatňujete nárok na daňový bonus na vyživované dieťa. Túto časť vyplňujete len vtedy, ak ste si v priebehu zdaňovacieho obdobia u zamestnávateľa neuplatňovali daňový bonus a mali ste naň nárok, alebo vám nebol v niektorom kalendárnom mesiaci vyplatený. Vtedy vyznačíte krížikom, do tabuľky vyplníte údaje o dieťati a mesiace, v ktorom vám nebol daňový bonus vyplatený. V nami uvedenom príklade bude zamestnankyni doplatený daňový bonus za prvý a tretí mesiac kalendárneho roka. Zároveň však musí predložiť náležité doklady, rodný list dieťaťa, potvrdenie o návšteve školy, uviesť meno, priezvisko a dátum narodenia dieťaťa. Časť 4. Uplatnenie poistného a príspevkov. Túto časť vyplňa ten, kto si dodatočne uplatňuje povinné poistné a príspevky, ktoré zaplatil v zdaňovacom období, za ktoré sa žiadosť podáva. Zamestnanec, ktorý si v priebehu zdaňovacieho obdobia platil povinné poistné a príspevky, vrátane nedoplatku z ročného zúčtovania poistného sám, tieto príspevky si dodatočne uplatní pri vyčíslení základu dane. O zaplatení poistného a príspevkov predkladá príslušný doklad, napríklad doklad o zaplatení. V prípade jeho uplatnenia vyznačíte krížikom a uvediete úhrnnú sumu zaplateného poistného. Prosíme o doloženie tohto potvrdenia mzdovej účtovničke. Časť 5. Žiadosť o priznanie a vyplatenie zamestnaneckej prémie. V tejto časti žiadate, respektíve nežiadate o priznanie a vyplatenie zamestnaneckej prémie. Nárok na zamestnaneckú prémiu vzniká, ak ste dosiahli zdaniteľné príjmy zo závislej činnosti vykonávanej len na území SR v úhrnnej výške aspoň 6-násobku minimálnej mzdy, to je 2280 eur, maximálne však do výšky 12-násobku minimálnej mzdy, a to do 4560 eur. Ak ste poberali posudzované príjmy z hlavného pracovného pomeru aspoň 6 kalendárnych mesiacov, dohody o vykonaní práce alebo činnosti sa do počtu kalendárnych mesiacov nezapočítavajú.
Nárok vzniká, ak ste nemali vyplatený príspevok na udržanie zamestnanca v zamestnaní a nárok vzniká, ak ste nepoberali dôchodok na začiatku príslušného zdaňovacieho obdobia. Zamestnanec, ktorému vznikol za príslušné zdaňovacie obdobie nárok na zamestnaneckú prémiu, v tejto časti vyznačí žiadam, teda krížikom. Ak si nie ste istí, či máte nárok na zamestnaneckú prémiu, vyznačte žiadam krížikom, pretože sa žiadny postih na vás v prípade jej neuplatnenia nesťahuje. Časť 6. Žiadosť o zvýšenie základu dane o uplatnené úhrady zdravotníckeho pracovníka podľa paragrafu 52 je odsek 4 zákona. Túto časť vyplňujete len vtedy, ak ste zamestnanec, ktorý vykonával zdravotnícke povolanie, lekára, zubného lekára, zdravotníckej sestry alebo pôrodnej asistentky a nedodržali ste podmienky ustanovené osobitným predpisom. Preto ste povinní zvýšiť si základ dane z príjmov zo závislej činnosti o uplatnené úhrady zdravotníckeho pracovníka za jeho ďalšie vzdelávanie v zdaňovacom období, v ktorom došlo k porušeniu podmienok. V tejto časti, ak vykonávate zdravotnícke povolanie lekára, vyznačíte, či sa na vás povinnosť zvýšiť si základ dane vzťahuje, vyznačíte krížikom a uvediete úhrnnú sumu uplatnených úhrad na zdravotníckeho pracovníka. Časť 7. Žiadosť o vystavenie potvrdenia podľa paragrafu 39 odsek 7 zákona. Ak chcete niekomu darovať 2% zaplatenej dane, musíte v tejto časti požiadať o vystavenie potvrdenia, to jest vyznačíte krížikom. V závere formulára prosím nezabudnite vyplniť azda najdôležitejšie údaje, a to o počte zamestnávateľov v priebehu roka. V prípade, že ste pracovali len u jedného, vyznačíte 0. V prípade viacerých zamestnaní doplnite presný počet. Napríklad 2. Zároveň ste povinní doložiť rovnaký počet potvrdení o zdaniteľných príjmoch z týchto zamestnaní. V našom prípade ste povinní doložiť 2 potvrdenia o zdaniteľných príjmoch. Tieto potvrdenia slúžia ako základ pre výpočet daní v príslušnom roku. Prosíme o doloženie originálov týchto potvrdení na zákonom ustanovenom potvrdení. Iné typy potvrdení nie sú akceptovateľné. V tejto časti svojím podpisom potvrdzujete, že všetky uvedené údaje sú pravdivé a úplné. Na žiadosti je možné uviesť dátum len do 16. februára 2016. Ak túto žiadosť nepodpíšete do uvedeného termínu, budete musieť vykonať ročné zúčtovanie dane a predávkov na daň samostatne, prostredníctvom daňového priznania. Podpis a dátum musia byť nevyhnutne vyplnené. Príjmite naše rady na záver. Nezabudnite, že žiadosť je možné podpísať a požiadať zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania dane do 16. februára 2016. Žiadosť možno predložiť len vtedy, ak ste nemali iné príjmy, napríklad príjmy zo zahraničia, zo živnosti, z prenájmu. V prípade, že počas roka nebol daňový bonus vyplatený, treba uviesť meno, priezvisko dieťaťa a kalendárny mesiac, v ktorom nebol bonus priznaný. Nezabudnite uviesť krížik pri zamestnaneckej prémii. Ak by ste aj spĺňali nárok a neuvediete krížik, mzdová účtovníčka vám nemôže zamestnaneckú prémiu vyplatiť, hoci máte na ňu nárok, pretože ste o ňu krížikom nepožiadali. Ak chcete byť darcom 2% z vašej zaplatenej dane, opäť nezabudnite uviesť na žiadosti krížik v časti 7. Nezabudnite doložiť potvrdenie o zdaniteľných príjmoch od iných zamestnávateľov na zákonom ustanovenom formulári. Nezabudnite doložiť všetky potvrdenia z dôchodcovskej správcovskej spoločnosti pre uznanie nezdaniteľných častí základu dane z 2. a 3. piliera. Nezabudnite uviesť dátum a podpis formulára.